Dobrý deň, moje meno je Pavol Gregor Bieli a vítam vás pri sledovaní ďalšieho zo série videí, v ktorých vám postupne predstavujem svoje výrobky. Ako brašnár vyrábam kožené opasky, rôzne púzdra, najmä na nože a telefóny, diáre, organizéry, no a samozrejme brašne. A v tomto videu sa pozrieme práve na jednu z brašní, ktoré mám aktuálne hotovú. Momentálne mám už možnosť síce nahrávať video, ale zatiaľ je to len mobilom, takže sa ospravedlňujem za takú trošku kostrbatosť. Jemne povedané, ale pokúsim sa to vynahradiť obsahom. Takže brašňa. Vyrobená z 3 mm hrubej hovädzej kože, hladenice, ručne na mieru, respektíve no, na mieru. Vyrobil som si. No a... Ty kokso, moje okuliere. To mi hlada o 2 dní, nevadí. Proste dva priečinky, hej, tu mám vlastne, ale čo vám chcem ukázať, nejaké somariny, ale čo vám chcem ukázať, neviem, či to tam bude dobre vidieť, jeden takýto oddelovací entok, dve takéto priehradky tu mám a vlastne je to robené tak, aby tam zapasoval 13-palcový notebook. Možno aj niektoré novšie 14-palcové, keď sú také útlejšie, tenšie tam vojdu, ale 13-palcový určite vojde. Podlepené je to vnútri, z každej strany aj boky, aj tieto hlavné časti. Je to bravčová glazurovaná koža, ktorá tam je nalepená tzv. Obuvníckou gumou, čo je v podstate lepidlo, v princípe latex z riedených vodou a proste tá voda vyprchá a zostane len taká guma. Možno ste teraz niektorí prekvapení, ale latex nie je ropný produkt. Latex je živica z nejakého kaučukovníka brazilského alebo proste z nejakého stromu. Častá otázka znie, že či naozaj robím všetky tieto detaily ručne. Moja odpoveď je áno, všetky tieto detaily robím ručne a pozývam vás teraz dolu do dielne, kde natočím v najbližších dňoch timelapse video dosekané z fotiek, ktoré budem robiť každú sekundu a nakoniec to vznikne jedno video. Pokúsim sa to spraviť tak, aby ste videli celý proces výroby takéto brašne od nákresu na čistý papier, až kým nebude takáto brašne hotová. Viac informácií o mojich výrobkoch nájdete na www.koženeopasky.sk. Ja vám v tejto chvíli ďakujem za pozornosť a prajem príjemný zážitok. Poďme do dielne.
Thank you.
Thank you.
Tak, prašňa je po 40 hodinách práce hotová. Je to skvelý tip na darček, ktorý zoženiete cez www.kožanaopas.sk. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na budúce.